A na to taký tu chodíš? Na co? Je šumná fotka, to je šumný chlapec. Starosto, a pán starosta mi dá. A už utekaj. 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 Kade ľahšie. Rozumieš? Postolka. No. Znate co? Ali našao staro. Jadan, oni me daju do televizora. Rušiš ih pri robote, utekaj. Ali pán starosta, ja vás mám rád. Peťo, utekaj. A ja do piči. No voďte. Ja vás, co chcete zrezať? Všetko vám zrežem, všetko. Ticho. Budem slávny. Ráno je už drnutý, hej. Od včera ho to drží už. Dobrý deň, vážení Amorčania. Pozdravuje vás starosta obce. Dávno som sa tak nerozčúlil ako dneska. Človek od rána do večera drie, nestíha a po obci sa flákajú ľudia, ktorí nič iného nerobia, len si prelejú cez gagor alkohol a takí špinaví, ušmudlaní, očúraní, nechcem povedať ešte akí, idú domov, aby sa vychrápali, aby nabrali sil, aby mohli dvihnúť ďalší pohár. No toto je neskutočné. Neskutočné. Zabiť je málo takého knechta. A Pán Boh je nespravodlivý v tom, že si ho nevezme. Že neočistí tento svet od takej svoloče. Čo to je za život? No umaraje sa utápajú v alkohole, lebo nemôžu uniesť samotu. Ak bojujem s tým, že proste sa tu dá niečo vylepšiť, tak bojujem predovšetkým proti samote. Proti vymieraniu obce. Tento svet je na to, aby sme žili rodinným životom. Ukladajú nám to svetské i cirkevné zákony. Prečo to nerobíme? Prečo ich ignorujeme? Je dobre žiť v samote?